Počkaj, tady je to lepšie, kamaň? A čo tu je zjazd taký? To budú aj také kopce a kone. Ale taká široká cesta? Taká široká cesta bude iba. A tam to nebolo lepšie? Či tam kde by sme zišli? Kde? Keby som išiel popri ceste dole. Na tom parkovisku takisto. A toto je lepšie kamto? To je lepšie, má širokú cestu k zjazde. A ja by som išiel tamto? Čo? Bo ja mám radšej také technické. Hej?